Kedy môžete alebo nemôžete ako kupujúci odstúpiť od kúpnej zmluvy. Vo výnimočných prípadoch možno kúpnu zmluvu zrušiť aj odstúpením od zmluvy. Je to v prípadoch, ak sa preukáže vada nehnuteľnosti, ktorá ju robí neupotrebiteľnou. To znamená, že nehnuteľnosť nemôžete užívať obvyklým spôsobom. Ak však ide o vadu, ktorú je možné odstrániť, kupujúci nemá právo od kúpnej zmluvy odstúpiť. Poďme sa na to pozrieť v praxi. Predstavte si, že po kúpe bytu zistíte, že okná v byte sú pokazené. Pred kúpou ste to nevedeli a predávajúci vás na to žiadnym spôsobom neupozornil. Ako kupujúci máte nárok požadovať spomínanú zľavu z ceny a táto zľava sa bude odvíjať od skutočných nákladov, ktoré ste investovali do opravy alebo kúpy nových okien. Aby sme si to zhrnuli. Pokiaľ ide o vadu, ktorá je neodstrániteľná a pre ktorú vec alebo nehnuteľnosť nie je možné užívať obvyklým spôsobom, kupujúci má právo od kúpnej zmluvy odstúpiť. Pokazené okná však takouto vadou nie sú, pretože je ich možné opraviť alebo vymeniť za nové.